Nášho festivalového víkendu ste si pred chvíľou vypočuli záznam vystúpenia velských Ed Wade na festivale Eurosonic. Inak Ed Wade sú držiteľia velskej hudobnej ceny, ktorá by mohla byť trošku rešpektovanejšia ako iné hudobné ceny, vzhľadom na to, že z Velsu pochádzajú samé dobré kapely od Cocteau Twins, počnúť až po Prime Offscreen končiac. A propos, keď už sme pri Velse, vedeli ste, že brat velského ministra pre klimatické zmeny robí celkom zaujímavú hudbu? Takúto.